Ja, ik heb het wel opgedaan.
A on povedal, že nemal som s nimi tisíc zbražení za letu za chvíľu. Vieš? A tak potom mu povedal, že toto som nechcel počuť, že idem dole. Thank you.
dala mi to ovaj bol. Tam rozdíš, že dáš dole aj úrovu, tak to kristíka potom si tak celo. Áno, to je každý. No nemohli sme to Čo je Tiede penalta. Je skoro, tak sme aj asi zo 7, tak ešte vám musíme na to box. Čo? Čo môžeme na to? Môže vás na zajadu, bo už neviem. Thank you.
do 5. to má trvať, ale ide. Yeah.
Thank you.
já ty znamená, to vyrobí všetko všetko. Oni tam dali veľa vajc bránené kurné, ktoré tam starali sa hodných zemí. A my to dobožili sa ale dostali veľa, keď to dobožili.
Thank you.
tlmočiť. Až presne, že 14.30, že? Tak odkiaľ majú výsť? Netušíš čo? Paráda, takže to bola nám dobrá výsť. Organizácia nám dobrá výsť. Tak oni si myslí, že my chodrí, sme také nevládni.
keď som hrá boja, nedá si im to chudí. Ráno som sa iba po špičkách, aby manželka nevidela, že mi niečo je. Tady pustila čo? Aby som dával, ako kam chodím, keď tam vládzem. Ešte mali tréningy, boli také akcie, také na rozmýšľanie.
Píči zastavil. A bolo kávi, že viete, čo mi je pointa? Čo mi je to vysoký? Ďalší tréner bol taký, Adrián, dobre, vymente sa do ďalších pár. Takže zvýši vás, keď to je váš, aj pozvoní vás. Píše pekné, to tam veľmi bolo.
Ja sa počuť nejde. Pomočím, že mi to nesmú vedať. Ja budem zdejbať, že budem preskáčiť. Myslím, že čo aj vo Levidine je jebár pozrieť na futbol. Thank you.
čo dostajú. Dobre, dobre, dobre.
Thank you.
ešte my. Nie, typo. A dneska na tom prekáci, že je to na video, že rekáči, že chodí sa zvon, ktorý sa na kúk, čo sa je dávno dotnutý. Ale to bolo, že v rekáči, že bolo tie testy, ktorý sa na kúk, čo sa bolo všetko nebo, na čom to bolo, že sa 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 bolo, Thank you.
Ale nie, nie, to jest. A to są te, które są. No, to jest. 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 To